Tvojich rokoch ti Rally Košice netreba predstavovať, už ovládaš všetko. Dobre, s čím, s akými plánmi alebo cieľmi sem ideš? Tak ja by som nechcel dojsť, aby sme tento pretek došli a uvidíme potom, že aké budú výsledky, pretože zatiaľ v triede máme najlepšie bodovanie, ale je to iba o 15 bodov, takže pôjde nám o všetko. Budeme držať palce aj Lojzi, Tibor Naď a Richard Naď, ktorí sú na... Tibor, napriek tomu, čo si mi hovoril, všetko dobre? Všetko dobre. Som rád, som spokojný, sme radi, že sme došli celí. Všetko je tak, jak sme chceli. Ale aj mnohé diečatá prepadli v vôni spáleného. V vyššej triede, teda v triede RP4. To dnešné umiestnenie im v mnohom pomohlo. Konci to určite majú zrátané.